Milí diváci, ja som Bezos skupiny Polemik a chcem vám predstaviť náš teraz chystaný videoklip, ktorý točíme tu na divadelných doskách. Prvýkrát sme sa odhodlali, my ako kapela, ne herci, že zahráme, že budeme normálne hrať nejaké role a hráme divadelnú hru v našej pesničke Dáma. Tu máme aj takúto milú dámu, našu kamarátku. A prizvali sme si ešte aj našich hostí z divadla. A to bude prekvapenie, respektíve za chvíľku uvidíte akých. Samostatne, že úvodná nuda. Potom si spravíme, ako Edina prichádza a ide k baru. A v podstate všetci spozorniete a celý bar začne ožívať. Keď je pri bare, tak Edina kontaktuje tu nás s pánom barmanom a Bezos sa ju snaží tiež nejakým spôsobom zbaviť. Sa ocitáte všetci a snažíte sa vyťahnuť Edinu na tanečný parket a proste môžete tým vašim tanečným pohybom, ktorý máte nacvičený. Čo hráme my? Na kapelu? Kapelu máme. Zahrám ja na husle, viem hrať. Kemka kapela, hráva kemka kapela, kemka kapela. Hráva kemka kapela, kemka kapela, kemka kapela. Hej, čo bude chváda? Čekaj, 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 čekaj.